Takže čuste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme hokejovú zostavu z našej Tipsport ligy a je to tým HKM Zvolen. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Pavel Kantor bude neohrozenou jednotkou, v našej lige strávil veľa rokov a vždy podal dobré výkony. Petrik sa dostal z druhej ligy do prvej a je schopný zastúpiť Kantora kvôli zraneniu alebo odpočinku. Prvá obranná dvojica znie Fairbrother a Beňo. Beňo bude pre rytierov dôležitý, stabilný Slovák a Žiany zase legionár vysokých kvalít. Ďalej Valach, ktorý má 36 rokov, ale vidíte, hráva v druhej a prvej formácii, takže ešte tu patrí. Brečák je ešte starší, ale pôsobí sebavedomo s dobrým čítaním hry. Trošku sa bojím, že bude pomalšia táto formácia, ale predsa ku Golianovi musím dať Pišoju, lebo môže mať výpadky. Inak je tvrdý a obetavý a dôležitý pre organizáciu obrany. Pišoja tiež známy dôrazom v súbojoch, pracovitosťou a tímovou hrou. Nemáme tu napríklad Kobolku, ktorý nastupuje prevažne za Žiar nad Hronom, a Kovalčíka, ktorého by som tam zapracoval, ale to nechám na trénerovi, však on vie, čo robí. Prvý útok som nemenil, nastupujú v takomto zložení. Jeskelainen sa vyznačuje dobrým korčulovaním, technickou zručnosťou a hokejovým myslením. Na druhej strane Hecel, ktorý bol členom repre a vo Zvolene pravidelne prináša body. No a Kassels je výborný na vhadzovaniach a tiež v defenzívnej hre. Následne prišiel Laferrier zo Spišskej, veľmi dobrý prestup, ukazoval svoju schopnosť stabilne a efektívne premieňať šance. Zuzin je už dostatočne skúsený a k tomu sa mu v tejto sezóne darí. Napravo Kudrna, ktorý okrem ofenzívy myslí aj na bránenie a svoju bojovnosť ukázal aj na MS. Možno ste si už všimli, že do tretej lajny pravidelne dávam bojovných hráčov a teraz to nie je výnimka. Patrik Marcinek je dobrý v hre bez puku aj ochotou bojovať v osobných súbojoch. Macek sa stal pravidelnou súčasťou zostavy už v minulej sezóne kvôli spoľahlivej a pevnej hre v zadných radoch. Marek Šramaty vyčnieva presnosťou a pohyblivosťou pri kombináciách. Posledný útok zľava Lunter, ktorý by mal vytvárať šance pre spoluhráčov a dobre napádať. Napravo Čány, ktorý už dobre pozná našu ligu, navyše sa neráta za legionára a prináša dynamiku s rýchlosťou. Center Fekiač, ten sa dostal z druhej ligy vďaka dobrej postave, energickému štýlu a platnosti v oslabeniach. Zvolen má veľa defenzívnych hráčov, ale myslím si, že hlavne v prvých formáciách nájdeme super útočných hráčov. Je to sympatický tým a playoff je povinnosťou. Toto bolo z tohto videa všetko. Hoď like, odber, daj odber King Wolfovi a prípadne dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!